Toto je veľmi dôležité, lebo učiť deti pracovať v tímoch, lebo tým sa aj takým tým malým spôsobom likviduje šikana. Snažíme sa na tú verejnosť vplývať prostredníctvom toho vzdelávania, pretože to je veľmi dôležité, hlavne teda už od toho raného veku. Už dajme tomu od toho prvého stupňa na základnej škole, aby deti pochopili, že pomáhať si navzájom je dôležité a je to úplne normálne, je to prirodzené, lebo dneska, viete, ak to niekto opäť na ulici a ľudia ho obídu. Čo si zbaliť v prípade toho, že nastane situácia, že sa musíme evakuovať. Čo je dobré mať v tej taške so sebou? Menej krát sa vyskytujúca, ale silnejúca sú zase povodne a veterné smešte. Vidíme sami za posledné roky, čo sa deje. Povodne pribúdajú na Slovensku, v zahraničí, veterné smešte, ako ste povedali, tornádo. Ako ste hovorili v úvode, že musí človeka dvakrát vytopiť, aby sa poučil, že musí sa na to nejakým spôsobom pripraviť. Sú samozrejme ľudia, ktorých môže vytopiť aj 10 krát a nepoučí sa nikdy, ale mne napríklad osobne chýba, že sa v súčasnosti už nestávajú domy, ktoré majú pivnicu. Podľa mňa to je obrovský problém. Hlavne kvôli tomu tu len nejaké ochrane obyvateľov. Hovorí sa o tých rúbskách, o tých jednotlivých úkytov budovaných svojpomocne, ale napríklad v drevodome alebo v nejakom proste bungalove, ako tam není nikde. Keby mali, ja viem, že to samozrejme sú tie financie, a nie je malé, ale keby napríklad mali aspoň malú pivnicu, 3x3 metre tieto domy, s nejakými normálnymi pevnými dverami, že by v prípade toho, že príde veterná smež alebo niečo podobné a mohli sa tam ľudia schovať. Je to ako ste hovorili, že urobiť si tú nejakú analýzu ohrozovateľov, ktoré môžu vplývať na tú samotnú stavbu. Ďalšia dôležitá vec je, na ktorú sa mal kto zamyslí, keď už idem stavať, môže nejaké veľa ľudí stavať v odľahlých častiach, práve že je to pekné pod tým lesom a tak ďalej. A čo tá prijazdová cesta k tomu? Mám sa ako potom dostať z domu? Bude mi môcť niekto prísť pomôcť, keď sa mi niečo stane? A otec si dobral malého syna na ramena, že to prejdú. Po kolena vody tam boli a mohol im vyjsť. Sa zblázni, že sa zabijete. To vás tam podlomí, podkopne vám to nohy. A nájdeme vás za dedinou obidvoch dotrhaných a utopených. Áno. A niekto si natáčal, že aký odvážny. Jak toto môže niekto spraviť? A že druhý ešte natočí ešte v tom podporu a dajú to na Facebook. Jeden taký úplne že všeobecne známy, že prevencia je jednak lacnejšia a jednak efektívnejšia ako riešenie následných problémov. Lebo keď sa na niečo pripravím, tak už ma to neprekvapí. Takže toto je asi podľa mňa takéto najvšeobecnejšie, či by sa mal každý riadiť, pretože pripravenému šťastie praje. Pán Pešek, vítajte u nás v Centre adaptácie odolnosti. Ďakujem, že ste prijali moje povzvanie do tohto podcastu. Poviem tak, ja sa na tento podcast mimoriadne teším z toho dôvodu, že budeme sa baviť o téme, ktorá je, myslím, architektom, projektantom ako docela vzdialená a pritom by mala byť súčasťou návrhu, či už územného plánovania alebo návrhu budovy. Budeme sa síce baviť o civilnej ochrane. Budeme sa ale baviť o civilnej ochrane výlučne v kontexte klimatickej zmeny, to znamená výlučne v kontexte extrémnych prejavov počasia. Nebudeme sa baviť o civilnej ochrane v kontexte nejakých geopolitických hrozieb. Áno, len o počasí, ako počasie môže ohroziť bezpečnosť, zdravie človeka a čo je úlohou civilnej ochrany v tomto procese. Vy ste zakladateľ občianskeho združenia Dobrovoľná civilná ochrana. Mne sa bohovsky akože ľúbia vaše aktivity, čo vy robíte. A preto by som vás chcel, možno najprv by som vám chcel poďakovať v mene celej spoločnosti, ako mene celého Slovenska, že robíte to, čo robíte. A by som vám chcel začať teda tým, že povedzte nám niečo o sebe a o dobrovoľnej civilnej ochrane. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie do tohto podcastu. Moje meno je teda praporčík magister Stanislav Pešek. Som zakladateľ a predseda Dobrovoľnej civilnej ochrany a v rámci civilnej ochrany v podstate
tak skrátke o občianskom združení. Vznikli sme v roku 2018 v Malackách a nejak postupne sme sa rozrastli do v podstate skoro celoslovenskej územnej pôsobnosti. Aktuálne sme v 5 krajoch, máme asi 200 dobrovoľníkov a už teda zastrešujeme aj občianske združenia ďalšie, čím vytvárame aj strešnú organizáciu pre ďalšie. Pre tých teda, ktorí vás nepoznajú, čo je teda cieľom? Čo je vlastne náplňou občianskeho združenia? Dobrovoľná civilná ochrana ako občianske združenie má niekoľko takých základných hlavných smerov fungovania, alebo teda respektíve smerovania. Jedným z tých základných pilierov dobrovoľnej civilnej ochrany je vzdelávanie. Vzdelávame vlastne širokú verejnosť, detí, dobrovoľníkov, ale aj profesionálov. Vytvárame obrovské množstvo školení a rôznych edukačných aktivít počas roka. Druhým takým veľkým smerovaním dobrovoľnej civilnej ochrany v rámci našeho fungovania je aj vytváranie vlastných výcvikov pre našich dobrovoľníkov, pretože máme vlastnú členskú základňu, o ktorú sa musíme starať, ktorú musíme vzdelávať, ktorú postupne sa snažíme rozširovať a samozrejme v neposlednom rade aj teda samotné činnosti v teréne, kedy chodíme na rôzne situácie, či už mimoriadne udalosti, povodne, veterné smršte alebo bežnejšie pátranie po nezvestných osobách, či rôzne situácie, kam proste treba dobrovoľnícku ruku. Ste spomínali, že vlastne vaša činnosť pozostáva z takých dvoch základných zložiek. Jedna je teda vzdelávanie a príprava dobrovoľníkov. A asi aj nie je len dobrovoľníkov, lebo ja som napríklad videl, že robíte nejaké zdravotnícke kurzy pre deti. Napríklad v obchodnom centre som vás v Trnave videl. Teda nie vás, ale vašich dobrovoľníkov. A potom je druhá zložka, to je potom samozrejme samotná tá akcia, keď dojde ku krízovej situácii, keď teda nejakým spôsobom zasahujete, pomáhate, áno. Skúsime najprv k tej prvej stránke veci. Čo teda presne predstavuje vzdelávanie? Lebo sú to ako keby vzdelávanie dva typy. Buď vzdelávate priamo tých dobrovoľníkov, ktorí potrebujete, aby mali nejaké znalosti, vedomosti, zručnosti, keď tá situácia príde. Áno, a potom je vzdelávanie, povedzme, všeobecnej verejnosti, ktoré nepríde na tú akciu, ale by bolo dobré, aby mala nejaké know-how pre krízové situácie. Čiže predpokladám, že sa venujete teda obidvom prvkom vzdelávania, tak keby ste nám o tom niečo povedali. Áno, máte pravdu, tieto sú pre nás také veľmi dva dôležité smery. Samotné vzdelávanie na úseku napríklad prvej pomoci alebo civilnej ochrany pre širokú verejnosť je pre nás veľmi dôležité. Inak ako ste spomínali, že ste nás videli v obchodnom centre, tak 16.10. budete mať znova možnosť v Trnave v obchodnom centre nás stretnúť, pretože bude taký ten medzinárodný deň zameraný na masáž srdca, na poskytovanie prvej pomoci a naši dobrovoľníci znova budú v teréne ukazovať širokej verejnosti, ako správne poskytnúť prvú pomoc. Ale takým bežným lajkom, respektíve teda tej širokej verejnosti alebo deťom sa snažíme vštepiť také základné informácie o tom, či už teda poskytujeme prvej pomoci, seba záchrany alebo teda civilnej ochrany. Ono to je zamerané na to, že čo robiť keď. V prípade toho, že sa stratím, napríklad to je inak najčastejšia vec, ktorá sa stáva. A potom v prípade povodní, veternej smršte, ale máme tam napríklad prvky, keby hrozil výbuch alebo niečo podobné. Máme k tomu spracované aj edukačné materiály, také letáky celkom pekné. A snažíme sa tu na tú verejnosť vplývať prostredníctvom toho vzdelávania, pretože to je veľmi dôležité, hlavne teda už od toho raného veku. Už dáme tomu od toho prvého stupňa základnej školy, aby deti pochopili, že pomáhať si navzájom je dôležité a je to úplne normálne, je to prirodzené, lebo dneska, viete, ak to niekto opäť na ulici a ľudia ho obídu. Nikto mu nepomôže. Tak sa preto snažíme už touto osvetovou činnosťou vlastne vplyvať už od tej základnej školy, občas už dokonca už aj od tej materskej školy, na to, aby to boli deti normálne, prirodzene, ako prirodzenú súčasť života. No a keď vzdelávame, máme napríklad v Trenčíne prerobený úkryt civilnej ochrany, ktorý slúži ako školiace stredisko, kde len tento rok v podstate okolo 1500 ľudí navštívilo tento úkryt fyzicky, kedy vlastne to primárne na deti a širokú verejnosť, ale chodia nám napríklad aj príslušníci policajného zboru, hasičského zboru a rôzni dobrovoľníci sa vzdelávať, ale teda keď sa bavíme o tej širokej verejnosti, tak dostávajú tam základy. Čo si zbaliť v prípade toho, že nastane situácia, že sa musíme evakuovať, čo je dobré mať v tej taške so sebou, už aj tá taška, aká by mala byť, aj to je rozdiel samozrejme. Nemôžem zobrať 2 25-kilové kufre, áno? No, keby ste boli 2 dospelí, tak v podstate áno. Na jedného som sa... Ale ide o to, že napríklad že kufor bez koliečok je nevhodný maximálne. Hej, alebo taška cez rameno není úplne šťastná, lebo sa to zle nosí, zle sa to skladuje.
a dostávajú tam základné vzdelávanie ohľadom hasenia požiarov, ohľadom vzájomnej nejaké také tej tímovej spolupráce, aby sa naučili pracovať v tímoch. Toto je veľmi dôležité, lebo učiť deti pracovať v tímoch, lebo tým sa aj takým tým malým spôsobom likviduje šikana. Lebo keď deti vedia, že musia spolupracovať a musia spolu fungovať a iba tak dokážu niektoré veci spraviť, tak potom sa navzájom na seba nerobia si zle a nevyvršujú sa navzájom na seba. Takže ono to je také, akože vplýva jedno na druhé, ale potom v dospelosti, keď deti to naučíme, tak potom dospelí tiež vedia, že ako majú reagovať. Takisto učitelia, ktorí nám tam chodia na vzdelávanie, aby vedeli, čo robiť keď. Je to tiež veľmi dôležité, pretože učiteľ napríklad v rámci školy je prvá osoba, ktorá rozhoduje. Áno. A keď učiteľ nebude vedieť, tak je to potom obrovský problém. Preskočíme tu časť ako vzdelávaní už teda tých dobrovoľníkov, lebo to by bolo asi určite na samostatný podkaz, aj to už také ako profesionálnejšie, nie je to úplne pre nášho diváka poslucháča. Ale by som teraz prišiel k takéto, že keď už dôjde k tej krízovej situácii, teraz stále zostávam pri tom, že sa bavíme o extrémnom prejave počasia, áno? To znamená, máme vietor, vodu alebo oheň. Také tri základné asi sú, alebo sú ešte nejaké iná situácia súvisiaca s počasím, ktorá by mohla nastať? Asi nie, jedine, že by vplyvom počasia vznikol unik nejaké nebezpečné látky, teoreticky. Áno, alebo zosúv pôdy. Ale to sú zase veľmi špecifické situácie, ktorým dochádza naozaj, že skôr symbolicky. Sú oblasti, ktoré napríklad tým zosúvmi trpia pravidelne, napríklad v Bratislave, v okolí Devína. Tam majú s týmto reálny problém. Že tam sa im občas zosunie svah na cestu a musia to riešiť, majú tam nejaké domy, ktoré tam sú staršie, čiže nedá sa s nimi nič robiť. Musia potom evakuovať tých ľudí preč a tak ďalej, lebo tam ten problém reálne je. Ale s tými zosuvami je to u nás veľmi, veľmi sporadické, až vzácne. Dobre, a moja otázka smerovala tam, že ktoré z týchto, teda keď zosúv pôdy je sporadický, ktorý teda z tých troch požiar, povodeň, vietor, lebo viem, že napríklad ste pomáhali aj, čo bolo tornádo na Morave. Áno. Takže ktoré z týchto je ako keby také najčastejšia hrozba, alebo by som povedal, že najviac sa stupňujúca, hej, že nebývalo zvykom a teraz, lebo o tom sa tu teraz bavíme, o hrozbách spojených s klimatickou zmenou. Áno, to znamená, že nastáva nejaký posun v tom, že čo sa deje častejšie, ako bývalo zvykom v krajine? No najčastejšia hrozba, ktorá sa vyskytuje, je samozrejme požiar. Čím ďalej sa veci stáva a tým vzniká samozrejme väčšie riziko požiarov. Avšak je to najčastejšie, ale postupne stagnujúce riziko. Tým, že sa spotrebiče robia bezpečnejšími, stavba sa robí bezpečnejšia, dávajú sa rôzne hlásiče, ktoré vlastne informujú obyvateľov, že niečo vám tu môže vzniknúť, veľa vecí sa robí inteligentných, ktoré samo sa odpojí a tak ďalej. Čiže je to najrozšírenejšia hrozba, ale postupne stagnujúca. A práve silne, zase od opačnej strany, menej krát sa vyskytujúca, ale silnejúca sú zase povodne a veterné smršte. Vidíme sami za posledné roky, čo sa deje. Povodne pribúdajú na Slovensku, v zahraničí. Veterné smršte, ako ste povedali, tornádo. Nedávno bolo potvrdené na československých hraniciach. To bolo si pred 2 dňami. Áno. Tak, no. Takže toto v podstate je stále nejakým spôsobom stupňujúce sa riziko. To, čo sme tu nemali pred 10-15 rokmi, už dneska býva štandardom. Dlhé sucho, extrémne sucho, následne vydatné dažde. Ľudovo sa hovorí, po veľkom suchu veľké povodne bývajú. A je to pravda, pretože sa stuhne, nepojme tú vodu, robí sa veľké vyúbávanie lesov, ktoré potom nezadržujú vodu, hlavne v hornatých oblastiach. Z toho vznikajú veľké povodne. Takže toto je taká riziko, na ktoré treba mať ohľad. Veľakrát sa stáva aj to, že prichádza voda aj do oblasti, kde ani není potok. Proste, že prídu záplavy, ktoré vlastne z vydatných zážok. Ľudia tam na to nie sú absolútne pripravení, nebo najátajú s tým, že túto v živote nebola voda. Ale už tým počasím, keď prší týždeň, 2 v kuse, už aj tam sa tá voda vyzáža, aj tam je to riziko. Takže určite by som to smeroval možno práve k tým veterným smršťam, povodniam, lebo to je také, na čo tí ľudia nesú príjmať. Tie požiare, tam už ľudia majú doma hlásiče, snažia sa, majú doma hlásiace prístroje. Výrazne dlhšia historická skúsenosť s tým, áno?
lebo požiare tu boli odjak živa, áno, obzvlášť keď budeme išli veľmi historicky dozadu nejakých dreveníc, tak požiar bolo akože bežná súčasť, akože voláme to dedinského mestského života, áno. Áno. Ale toto sa teraz dejú veci, ktoré v zásade sme naučení alebo zvyknutí pozerať skôr niekde, neviem, v rovníkovej Ázii alebo niekde proste, ako keby nepatrili do tejto geografickej polohy, ale evidentne už začínajú patriť do tejto geografickej polohy. Ja by som sa chcel spýtať skôr lebo budeme sa rozprávať o tom, že čo by teda projektanti a architekti, ako by mali pripraviť budovy, že na čo by mali myslieť, keď tú budovu navrhujú, alebo teda tú ulicu, alebo to územie pri územnom plánovaní. Ale ono to v tom zmysle teda, aby prišla následovná situácia. Totižto, keď dojde ku krízovej situácii, čím menej ľudí potrebuje vašu pomoc, pretože na tú situáciu nejakým spôsobom boli nachystaní, alebo oni ako ľudia, alebo ich domy boli na tú situáciu nejak pripravené, tým ľahšie sa logicky tá daná situácia zvládne. Áno, s menšími škodami. A teraz by som sa spýtal, skôr ako sa dostaneme k tejto téme, by som sa spýtal, čo je napríklad pri takej povodni, poviem tak, lebo teraz nedávno sme mali vlastne na Záhorí, ja bývam tiež na Záhorí, vlastne tam boli povodne, tak u nás v obci proste bola parádna povodeň a sme teda celú nedeľu lopatovali piesok do vriec. A čo je teda ako keby z vášho uhlu pohľadu najčastejším problémom pri tých záchranných akciách zo strany komunikácie s ľuďmi v tom zmysle, že hypoteticky na toto mohli byť pripravení a nie sú a teraz vám to ako záchranárom komplikuje život? Určite je nedostatočná príprava obyvateľov na tieto situácie, pretože keď bývam v obci, ktorá je z 2-3 strán obkolesená veľkou riekou, logicky by mal starosta premýšľať nad tým, aby jeho obyvatelia mali za sebou nejaké vzdelávanie, minimálne nejaký informačný materiál, čo robiť, ako robiť a podobne, pretože keď napríklad ako boli tieto povodne a prídu obyvateľia, ktorí chcú pomôcť, častokrát je to viac na škodu, pretože tie vrecia, to není iba o tom, že nahádžem piesok do vreca, ja musím vedieť, koľko ho tam mám nahádzať. A keď sa tie vrecia napríklad plnia každé úplne inak, tak potom ani tá hádza nevydrží. Aha. Čiže tam sú k tomu normálne inštruktačné videá, ktoré si môže každý pustiť doma. Keby dneska je moderná doma, vieme to rozposlať obyvateľom prostredníctvom nejakého linku alebo niečoho podobného, že pozrite si, ako to má vyzerať a nemusia v podstate nikam chodiť, pozrieť to hocikedy, tak to by malo podľa mňa zmýšľať starosta alebo nejaká zodpovedná osoba v rámci tej obce, toho mesta. Pripraviť to obyvateľstvo na to, že čo robiť, keď by museli ísť pomáhať. Takisto je dôležité informovať obyvateľov, akým spôsobom si môžu uchovať vlastný majetok. Nie každý má doma vrecia, nie každý má doma piesok. Ale sú rôzne improvizované spôsoby, ktoré sú rovnako efektívne na to, aby zabránili vlastne vstupu vody do domov. Keď napríklad mám pivnicu, mal by som si dopredu vedieť nachystať niečo, čo dám do toho okna, aby mi nevytopilo ten dom. Povodne nejsú také spravidla, že pred 5 minútami neboli a už teraz sú. Áno, nie, to má niekoľko hodín. Presne, má to dlhodobý nábeh. Čiže obyvateľia sa na to vedia pripraviť. Ale vidíme ten problém, že tá vzdelanosť obyvateľov v týchto smeroch je veľmi mizivá. Dneska v takej tej hektickej dobe ľudia častokrát na to nemajú čas, povedia si, že však nič tu také nebolo, ja nemám na to čas, idem do práce, z práce, deti, povinnosti a podobne, ale potom sa na to práve dopláca. Ako ste hovorili v úvode, že musí človeka dvakrát vytopiť, aby sa poučil, že musí sa na to nejakým spôsobom pripraviť. Sú samozrejme ľudia, ktorých môže vytopiť aj 10-krát a nepoučí sa nikdy, ale práve tá informovanosť je podľa mňa základ. Bez tohoto nejakého kroku asi nebude možné čokoľvek robiť ďalej vo vzťahu k širokej verejnosti. Trošku odbočím od toho môjho pôvodného plánu, lebo teraz ma zaujala jedna vec, že toto, čo ste povedal, že nedá sa to ako keby vysvetliť dopredu. Áno? Trošičku vidím tú paralelu s klimatickou zmenou ako takou. Odoberaním podcastu Adaptuj.sk pomáhate budovať komunitu klimaticky zodpovedných architektov, projektantov a tvorcov životného prostredia. Záujem odborníkov o tému adaptácie je pre úspech transformácie k zelenej budúcnosti zásadný. Avšak v šírení obsahu nedokážeme konkurovať 10-sekundovým videám s mačkami, nemehlami pri práci a falošnou filantropiou.
Preto len aktívna spolupráca a záujem odborníkov pomôže vybudovať klimaticky odolné Slovensko. Pridajte sa k nám a buďte dôležitou súčasťou nevyhnutnej zmeny v navrhovaní budov a miest pripravených na klimatickú zmenu. V marketingu, alebo teda ako v presviečaní ľudí, kúp si toto, áno, alebo urob toto, alebo využij túto službu, je jedna taká stratégia, sa volá, že storytelling, akože rozprávanie toho príbehu, že keď je vlastne nastupuje potom tá emócia, áno, že keď vidím, že sa niekomu niečo stalo, nastupuje tá emócia a reagujem na to, že častejšie sa človek rozhoduje na základe emócií ako na základe nejakého racionálneho rozhodnutia, áno. A teraz je to, že keď nastane tá situácia, to znamená, že už je niekde povodeň, že áno, voda sa valí, vytápa, hej, vtedy nastupí tá emócia, vtedy sa deje ten príbeh a nie je problém, v drvej väčšiny ľudí všetci sú ochotní pomôcť. Potom nastupuje to, čo ste povedali, že keď pomáhajú zle, tak to môže byť aj na škodu a nie len pre dobro veci, áno. Ale tam je vtedy tá emócia, keď vtedy všetci, nie všetci, drvia väčšina ľudí, áno, má akože tak nastavený morálny kompas, že automaticky ide, nešpekuluje a proste ide pomôcť, áno. Ale teraz nastavia tá situácia, čo sa bavíme o tej prevencii, tam je ten následný problém, že to je ako keby ten príbeh, ktorý sa ešte nestal. Lebo to tornádo bolo na Morave, lebo tá povodeň bola niekde v susednej dedine, lebo tá bola niekde, lebo tá klimatická zmena sa ešte nestala. Ešte stále ešte, však čo je len, leto je len o 25 dní tropických dní do roka viac, ako bolo pred 10 rokmi, dajme tomu, hej. Ale je to ako keby príbeh, ktorý ešte nenastal. A vy prístupe k tej prevencie, k tomu vysvetľovaniu, čo by ste vypovedali, alebo čo vy používate ako taký nejaký hlavný marketingový nástroj, ako vysvetliť tým ľuďom, že do budúcna treba niečo urobiť, nie, že keď sa to stane, už bude neskoro. Ja veľmi rád používam, keď vzdelávam ľudí v rámci protipovodňovej prípravy, videa z jedného staršieho programu, ktorý bežal vlastne našej televízie a volal sa to, že najväčšia tragédia je Slovenska. A jeden diel je venovaný práve povodňam a je to robené spôsobom, že tam to opisujú priamo tí účastníci tej povodne, ako tá voda sa húčala, ako to proste bralo tie domy a podobne. A je to už starší program, čiže aj tá kvalita už je k tomu príslucha zodpovedajúca. Ale tie emócie, ktoré to tí ľudia vysvetľujú, ten príbeh toho, ako sa im to stalo, ako im to zobralo dom, ako proste mali naozaj, že sekundy niekedy až, aby dokázali odísť, tak je to veľmi, veľmi, veľmi to zanechá takú hlbokú stopu v ľuďoch. Toto používam aj keď prednášam študentom alebo aj širokej verejnosti, keď máme nejaké školenia alebo hasičom dobrovoľne a podobne. A je vidieť, že keď to pozerajú, tak v tej miestnosti je úplne hrobové ticho, pozerajú to, každú sekundu proste sa tomu venujú a na konci je vidieť reakcie tých ľudí, že naozaj to zanechá práve tú stopu, ktorú to má zanechať. Lebo ten program je splnený perfektne v tomto. Tam je potom možno otázka, že na ako dlhú dobu si tú stopu zanechajú v sebe, lebo to som sa rozprával s dodavateľom práve mobilných protiprovodných bariér, že tá logika je veci nasledovná, že mali sme jeden diel tohto podcastu, bolo vyslovene mobilných protipovodňových bariérach so spoločnosťou Prefa a aj vlastne tá logika veci, že keď nastane tá povodeň, tak potom príde ako keby náhly dopyt, že začnú hľadať, kto to vyrába. A potom ako týždne prechádzajú a odchádzajú, tak potom ten dopyt, že vlastne ani k tej realizácii nedôjde, že ako keby ľudia veľmi rýchlo zabudnú rádovo v týždňoch, že vlastne pred 2 týždňami som ešte veľmi chcel tú bariéru, pretože to bolo aktuálne, ale už 2 týždne prešli, mesiac prešiel, že však hádam, to nebude až také horúce. To je hlavne o tom, či toho človeka tá povodeň zasiahla, alebo nezasiahla. Pokiaľ to niekoho zasiahlo a vytopilo mu to tak, ako sme hovorili, že 2-krát to musí vytopiť, aby sa poučil, tak ten človek naozaj už si potom väčšinou dáva na to pozor a snaží sa to nejakým spôsobom upraviť ten svoj dom, to svoje okolie tak, aby v prípade, že by zase prišla voda, tak už mal nachystané prostriedky na svoju vlastnú ochranu. Ale keď sú ľudia, dajme tomu, že sú 2 domy, jeden je nižšie, jeden je vyššie a toho nižšie vytopí a ten vyššie si povie, mohol by som si to ja kúpiť, tak si potom povie, a vlastne na čo, však ja som vysoko, alebo niečo podobné, že áno, tam to potom reálne opadá, ten záujem o tieto prostriedky ochrany, ale tak dúfam, že ich ani ľudia nebudú nikdy potrebovať, ale je to proste takto, funguje to týmto spôsobom. Prvotný boom a potom to opadá.
tam je to pri týchto prvkoch civilnej ochrany vlastne to, že ním sa nedá vyrátať svojím spôsobom návratnosť. Ja stále hovorím, že to je ako keby príprava aj na objektu na klimatickú zmenu. Nemožno vyrátať návratnosť, lebo je to svojím spôsobom poistka. To je ako keby som chcel vyrátať návratnosť poistky. No keď sa nič nestane, tak návratnosť poistky neexistuje, ale keď sa stane, potom nastane. Ale napriek tomu si želáme, aby sa nič nestalo. Hej? Čo sa týka projektovania budov, tak v zásade je teda jedna vyhláška, čo to je 532 z roku 2006, ktorá teda hovorí o stavebno-technických požiadavkách, podmienkach budovania civilnej ochrany v budovách. Poviem tak, že veľmi sa nepomýlim, keď poviem, že väčšina projektantov a architektov v zásade toto berie ako keby také, volá sa to, že doložka, dokonca aj v názve to má, že doložka civilnej ochrany, že vlastne to není tá hlavná časť, to není to hlavne dôležité, to je niečo, čo treba len doložiť, áno. To znamená, že sa tomu nevenuje podľa mňa úplne nejaká pozornosť, je to ako keby naozaj také nejaké nutné zlo v tej projektovej dokumentácie, aby proste ten stavebný úrad urobil tú fajku, že áno, že doložili to, áno. A teraz sa chcem spýtať takúto vec, že no a samozrejme tam sa to, by som povedal, zužuje na tie jednoduché ukryty budované svojpomocne, hej, že popíše sa, čo by sa malo udiať, keď tá situácia nastane. Áno, to, že či sa to udeje, či to vôbec ten užívateľ tej budovy vôbec niekedy prečítal túto správu, to už je druhá vec, lebo poviem, že 99,99 periodických percent nikdy to nečítalo, že čo by vlastne sa v tej danej situácii malo robiť, že dokonca projekt na to mal mysleť. Áno. A teraz sa spýtam takú vec, že to znamená, že ja teda tvrdím, že projektant architekt by mal vyhodnotiť to site analysis, mal by si urobiť nejakú analýzu toho miesta, kde vlastne ide niečo navrhovať a mal by si vyhodnotiť tie hrozby. Hrozí tam nejaká povodeň hypoteticky, nie len o tom, že či tam historicky bola, ale že či vlastne hrozí na základe nejakých iných parametrov. Hej? No to už nehovorím o tom, že by to nemalo byť záplavou území, samozrejme. Potom, požiar, jasne, domáci požiar, to je projekt požiarnej ochrany, ale som napríklad pri lese, som blízko, hrozí tam nejaký lesný požiar, alebo naopak vietor, hrozí, že na mňa budú padať nejaké stromy, alebo zase, že hrozí, že či mi uletí budova, to už je také, to je o tom statikovi, že to má, alebo časť budovy to má lepšie navrhnúť, áno, ale zase hrozia mi, že na dom spadnú nejaké stromy, hej. To znamená, mal by si urobiť nejakú prípravu a mal by urobiť nejaký návrh. A teraz ja sa spýtam nasledovne, že skúste nejaké také príklady pri čo by ten dom mal alebo budova mali obsahovať, také nejaké príklady, že kde je tá hranica, lebo mám také dve extrémne polohy, taký, že volajme to, že jednu polohu, že nejakí alarmisti, dokonca je taký, že klimatický alarmista a že strašia, hej, alebo teda sú vnímaní ako že strašia, a potom je tá druhá poloha, že a mne je to jedno a budem to riešiť, keď sa to stane, alebo a mne sa to stane, čo znamená, že alarmista, lajdák, také dve polohy, áno. Že kde je taká rozumná hranica pri navrhovaní toho objektu, tak aby lebo všetko bude stať finančné prostriedky, áno. To znamená, že či už ten objekt, alebo ten užívateľ toho objektu, že čo by teda mohol urobiť také nejaké základné opatrenia, aj jednak teda stavebno-technické, a jednak aj vo svojom vzdelávaní, aby nastala tá situácia, že vyhodnotil som moje opatrenia a to, čo som urobil ako racionálnu prípravu. Není to nejaké prehnané preperstvo, paranoja, nie je to lajdáctvo, je to proste na nejakej takej racionálnej úrovni, že toto by každý objekt a každý objekt mal obsahovať, alebo teda, ktorý je ohrozený samozrejme tým. Alebo človek by mal byť na takúto situáciu v jakom rozsahu pripravený. Myslím si, že v rámci nejakého toho zlatého stredu, už v rámci stavby nehnuteľností, mne napríklad osobne chýba, že sa v súčasnosti už nestávajú domy, ktoré majú pivnicu. Potom je to obrovský problém. Hlavne kvôli tomu tu len nejaké ochrane obyvateľov. Hovorí sa o tých jubskách, o tých jednotlivých úkytov budovaných svojpomocne, ale napríklad v drevodome alebo v nejakom proste bungalove, ako tam není nikde. Keby mali, ja viem, že to samozrejme sú tie financie, a nie je malé. Ale keby napríklad mali aspoň malú pivnicu, 3x3 metre tieto domy, s nejakými normálnymi pevnými dverami, že by v prípade toho, že príde veterná smež alebo niečo podobné a mohli sa tam ľudia schovať, samozrejme tam k tomu závisí ešte ventilácia a ďalšie prvky, tak možno by to aj stačilo. Ja som videl v jednom prípade, že aj si robili napríklad
taký domáci jednoduchý úkryt, zrovna to bol taký ten PPS-ký príklad. A pánko si spravil neuveriteľne odolné oceľové dvere a vedľa tenký Eton kváda. Ja na to poznám, že to je super. To určite vydrží. Hej, že treba nad tými vecami. To mi pripomína, ja som raz pozeral, to bolo taký nejaký americký dokument vysvetľujúci, to bolo potom, čo to bolo, jak sa Katrina sa volalo, ten hurikán, čo sa prehnal. A potom teda vysvetľovali, že ukázali to zničené územie, áno, a teraz vysvetľovali, že čo teda majú ľudia robiť. A poprvé, že tie drevodomy, jak tam majú, že najprv ich treba prišrobovať k základom, lebo že zobrali tie, čo neboli vôbec prišrobované k základom. To bol jeden. A potom druhé bolo, robili taký test, ako strieľali, že dvere musia byť veľmi pevné. Áno, a teraz strieľali taký drevený hranol z nejakého diela, alebo z čoho to vystreľovali, strieľali do tých dverí a teda, že tieto dvere sú odolné, pozrite sa, tento hranol, tady to nepreletel. A pol metra od tých dverí proste okno. Áno, to presne ono, ten Eton vedľa veľmi odolný dverí, to má veľký zmysel proste. Taký tenučky, to bola nejaká desina, 15, hovorím, však to kladivom to rozbijem a nie, že proste tie dverí ani nemajú zmysel, vypadnú mi aj s tým rámom rovno. Áno. Takže toto podľa mňa by sa ľudia zamyslieť, tá prince je podľa mňa skvelá vec. Získa sa nejaký ďalší dlžný priestor, ktorý väčšinou aj tak v tých bungalovoch a v týchto vlastne moderných budovaných domoch chýba. Hej, kam si dám zavádený, kam si dám niečo, že si potom odložia tak ďalej. Je tam chladnejšie, to prirodzené také miesto na uskladnenie, ale súčasne získame aj bezpečné miesto. Samozrejme sú potom možnosti mať nejakú takýto malý prístrešok spravený aj na dvore v rámci pozemku. A toto dajú sa kúpiť prefabrikáty, ktoré sa len položia a nemusím v podstate nič budovať. Není to ani nejak extra drahé a stačí to. Je to lepšie samozrejme vôbec nič tam, ale treba samozrejme rátať, ako sa kedysi robilo, že napríklad východ z úkrytu civilnej ochrany musí byť vo vzdialenosti dvojnásobnej od ako je výška budovy, od budovy vzdialený, ale samozrejme pozemky to nevždy umožňujú. Ale aspoň nejak takto nad tým premýšľať, že trošku to dám nabok, niečo si tam spravím. A zase mám ale uložený priestor, keby som to len dal na dvor. Áno. Toto, napríklad teraz idem kúpať z hodou okolností dom cez známeho a tiež moja prvá otázka, má to pivnicu? Áno. Proste nech mám niečo také, kam si môžem odložiť veci, kde sa môžem tomu nejakým spôsobom schovať, keby náhodou niečom prišlo. Ale tak je to ako bavíte, treba premýšľať nad tým, že kde sa tento nachádza, či tam je veľká planina, či keď vidíme, že v Čechách vznikajú tornáda, počas roka není tam jedno, býva tam viacej, bývajú tromby a podobné javy. Či aj na tej planine, kde som ja, nemôže také niečo vzniknúť, keď planina vedľa 50 km to vznikne. Áno. Pripraviť sa možno to, že teoreticky by to mohlo byť aj tu. Áno. A požiar je samozrejme logicky, tak ako ste povedali, je to, treba pozrieť to okolie, kde vlastne sa chcem nachádzať. Jedna vec je super, mám pekný dom pod lesom, je to pekné proste, vtáčiky mi tu štebocú ráno, no a príde vietor a polka tých stromov padne na dom. Áno. Čiže zase tie odstupové vzdialenosti vo vzťahu k výške tých stromov a podobne. Alebo nejakým spôsobom mať možno, že spevnenú tú konštrukciu tej strechy, tej budovy, ktorá odolá tomu pádu toho stromu, aby sa mi nestalo, že mi padne netenší strom a padne mi až do spálne. Takže možno, že takto tým je to ako ste hovorili, že urobiť si tú nejakú analýzu ohrozovateľov, ktoré môžu vplývať na tú samotnú stavbu. A ďalšia dôležitá vec, na ktorú sa mal kto zamyslí, keď už idem stavať, môže nejaké veľa ľudí stavať v odľahlých častiach, práve že je to pekné pod tým lesom a tak ďalej. A čo tá prejazdová cesta k tomu? Mám sa ako potom dostať z domu? Bude mi môcť niekto prísť pomôcť, keď sa mi niečo stane? Hej. Bolo pekné vidieť nad Stupavou, je taká časť, taká pekná chatová, boli povodne, cesta bola absolútne nezjazdná. Proste dlho sa to nedal nejakým spôsobom prejsť, iba na bicykli alebo pešo. Autom proste to neexistovalo. A teraz, kto mi príde na pomoc, keď cestou ku mne je to 800-900 metrov lesom a sú tam popadané stromy krížom krážom. To je práca pre dosť veľkú skupinu ľudí a dosť veľké materiálne vybavenie musia mať za sebou, aby sa vôbec prehezali ku mne. Stihnú mi dojsť pomôcť vôbec, keď si zlomím nohu alebo niečo. Takže to je ešte aj o tomto, o týchto sekundárnych veciach, ne, že iba samotná budova, ale pozerať sa na to, že ako sa ku mne dostanú. Práve. Takže to je tiež taká celkom taká dôležitá téma, na ktorú sa málo kto zamyslí, lebo ten záchranár mi oknom nepriletí. Áno. A čo sa týka napríklad povodní, čo by také nejaké zásady mal ten dom obsahovať? Ešte stále sa trebáme o tom akože objekte ako takom, ešte nie o ľuďoch. V prípade toho, že vieme, že teda sú
možné povodne v našej lokalite, tak je dobré mať možno že tie mobilné hľadenia do okien, hlavne teda keď sú zase pivnice, treba si to vedieť ochrániť. Keď už aj nemám tie originálne mobilné tie hľadenia, ktoré sa dajú dať, tak možno niečo vymyslené, niečo improvizované, čím to viem zahrazdiť. Ale napríklad v pivniciach ja som veľakrát videl, že v domoch, ktoré už boli niekoľko vytopené, majiteľi asi normálne vybúrali dieru do podlahy, aby tam mohli dať čerpadlo. Aby mali najnižší bod v dome a tady vedeli očerpávať vodu. Ale potom zase to bol problém naháňať tú vodu metlami a tak ďalej, aby to išlo. No, že vyslovene si vytvoriť miesto, videl som dokonca zabetonovaný kyblík plechový v podlahe, aby vytvoril to najnižšie miesto. Aby presne vytvoril to najnižšie miesto. Že keď už mám dom, ktorý môže byť ohrozený povodňou, tak aspoň sa pripravím na to, že reálne budem musieť tú vodu aj tak očerpávať, pretože vždy príde väčšia voda, ako som pripravený na to. To tak proste býva. Ja si príde 1000-ročná, 100-ročná, taká zonaká, ale týmto aspoň to prípad to eliminujem. Ja osobne, keby som býval aj v lokalite, kde viem, že mi hrozí nejaké vytopenie, tak si môžem, že spravím plot dokola taký, ktorý viem, že mi nepustí tú vodu, že to vydrží. Veľakrát ľudia, aj keď toto spravia, sa zabúdajú častokrát na bránu. Ja som videl veľa prípadov, kedy proste voda vylomila bránu, pretože ju podtekalo zo všetkých možných strán. Dneska je moderné mať posuvné brány, také pletivové, jemne prehľadné, že vyzerá to veľmi esteticky pekne, ale tá brána nič nevydrží. Ne? Ona drží v tom koliečku a hore vlastne v takom nejakom malom zácvaku, ktorý to vylomí proste tá voda. A potom nielen, že musím kúpať novú bránu, ale mám teda, aj tak som vytopený. Veľa ľudí sme vraveli aj počas povodní, že otvorte tú bránu, lebo vám ju vylomí a nielen, že budete riešiť to, že máte zničený dvor a dom, ale ešte aj bránu budete kúpovať novú. A keď to pochopili, že áno, je to pravda proste, lebo tá voda im ten dvor zničí tak či tak, lebo tá brána proste obteká, tak aspoň tú bránu si ušetrili. Lebo bráni takto, buď mám naozaj niečo spraviť tak, že to vodu to nepustí, a keď už vidím, že to proste nevydrží, tak to radšej uvoľním, než by sa mi to zničilo celé. Áno. Toto ináč s tými plotmi. To je taká zaujímavá vec, že v podstate v územných plánoch obcí je teraz taká ambícia, sám som členom takej komisie, ktorá pripravovala znenie územného plánu. Je taká ambícia teda, že aby ploty boli prehľadné, aby to lepšie vyzeralo, aby sa ľudia kvázi nebarikádovali od seba, aby vlastne, má to aj taký akože nejaký psychologicko-sociálny rozmer, áno, to, že nestávať tie veľké murované betónové ploty a oddelovať sa ja sám tu na uzavretý a obec ma nezaujíma, hej. Ale mal by tu fakt nastať taký nejaký kompromis, že do nejakej výšky, hej, do nejakej predpokladanej, kade by tá voda mohla tiecť, áno, nehovorím asi nie do 2 metrov, aj v 99,9 periodických prípadov nebude sa valiť po ulici voda v 2 metroch, áno. Ale to, že postaviť aspoň ten základ, aspoň nejakú pevnú časť, aby som vytvoril ako keby jediný otvor do plota, ktorý nie je pevný, ktoré by bola napríklad tá brána, ktorú potom môžem nejakým mobilným, už tam mám pripravené to mobilné nejakú protipovodňovú bariéru, ktorú v zásade v priebehu pár minút tam len osadím, ochránim tú bránu a zbytok plotu je teda pevný. Hej. Toto je niečo, čo podľa mňa budú sa musieť tí tvorcovia územných plánov a hlavne aj teda asi nie tak skôr v mestách, skôr ako na vidieku, že pripustiť to, že teda časť toho plotu fakt by bola dobrá, keby bola naozaj pevná, teda bavíme sa samozrejme časť pri zemi, hej? Určite. Podľa mňa, keď už by bol 2-metrový plot betónový, ktorý peleje, tak už akože je to veľký problém. To už asi ani ten plot by nevydržal taký. Ale samozrejme ten kompromis mohol byť dobrý. Dajme tomu, kedysi, keď si pamätáte, sa stávali ploty, ktoré boli, dajme tomu, do 0,5 metra betónové a potom bol látkový alebo niečo podobné. Toto bol perfektný kompromis. Na dedinách je to ešte stále bežné. Samozrejme, už tá bránka bola taká obyčajná, ktorá samozrejme už není na to stavaná, na nejakú vodeodolnosť. Ale dajme tomu meter 1,20 m, nejakú takú pevnejšiu časť a na to si, keď si dáte takú prehľadnú, je to veľmi taký dobrý kompromis, že aj je vidieť a aj vás to ochráni. Dobre, to sme prešli teda, že čo sa týka vetra, tak treba si spraviť nejakú pivnicu, áno, a ochrániť sa vo vnútri v tom objekte. Čo sa týka povodne, treba ochrániť ten objekt, alebo teda ideálne na úrovni už obvodu pozemku. A čo sa týka teda požiaru, ale nebavíme sa o požiari akože znútra objektu, lebo tam je tá logika, na to sú požiarné predpisy, tam ako si myslím, že u nás docela prísne, že
a hlavne to nejak moc zásadne nesúvisí s klimatickou zmenou, okrem teda to, čo sme sa tu s Tomášom Krchnákom bavili, že sú určite zariadenia, ktoré súvisia s klimatickou zmenou, napríklad elektromobilita alebo fotovoltické články, a to treba ešte z hľadiska noriem doriešiť, že aby tí pomocníci v tej klimatickej zmene sa zároveň nestali pre nás hrozbou, áno, vlastne požiarne nebezpečnou. A teraz sa spýtam skoro obračne, že je nejaká metóda, keď je niekto pri lese, že ako sa chrániť požiaru lesnému? Keď si teraz predstavím takú Kaliforniu, čo sa tam dialo, za mňa tá situácia nemá riešenie. Tak tá Kalifornia, tam to bolo že tam to je neriešiteľné, to je nehasiteľný požiar. Áno. V podstate to už keď sa stane z toho ohníva búrka, tak je to neriešiteľná situácia, kedy môžete len ustúpiť. Aha. Tam vám nepomôže nič, ani letecká technika, ani nič. Lebo to naozaj to už bolo v takom rozmere, že to nemôže zastaviť. To musí vyslovene buď dohojať nejakým spôsobom, nejaká prírodná bariéra alebo niečo podobné, alebo urobiť výrub proti tomu, proti požiar, čo už oni vtedy viem, že vykonávajú takéto aktivity, ale ako sa ochrániť proti, dajme tomu lesnému požiaru, keď sám bývam v lese, no tak keď som zo všetkých strán obklesený stromami, asi toho úplne veľa nevymyslím, pretože ten požiar proste prejde. Keby išiel líniou tých stromov, oheň sa šíri pod zemou, po zemi, nad zemou a proti tomu sa ťažko brániť. Pokiaľ by ste boli napríklad jak na Záhy borovicový les, tak to je veľký problém, proste tam niečo vymyslieť. Museli by ste mať naozaj že veľkú zásobu vody alebo vedieť, že od nieka asi viete vytiahnuť veľkú zásobu vody, ktorá by vlastne dokázala ostrekovať okolie, ale že zase keď vám príde línia požiaru týchto stromov, ktoré sú plné živice a všetkého možného, tak to vám úplne toho veľa nepomôže. Pokiaľ by ste boli možno, že niekde na okraji lesa, je tam dôležité mať nejakú odstupovú vzdialenosť. Napríklad v rámci protipožiarnych aktivít, ktoré sa vykonávajú, že pri cestách sa robí taký orený pás, ktorý sa vlastne preoje sa pôda, kvôli tomu sa nešíri ten požiar. Toto napríklad veľmi zaujímavé, keby som býval pod lesom, že nie som obkolesený, teoreticky, aj keby som bol obkolesený na to zastavenie toho nejakého pozemného malého požiaru, je to fajn, že si urobím nejakú orbu alebo nejakú takú časť, ktorá není úplne, ktorá je udržovaná, ktorá nemá vysokú zeleň. Hej, že by som tam kosieval, staral sa o to, aby dajme tomu na 15 metrov okolo domu nebolo nič, a len nejaká nízka trávička, ktorá dokáže urobiť tú odstupovú vzdialenosť. Toto teoreticky by ešte mohlo pomôcť. Ale čo by bolo fajn samozrejme pri tej veternej smršti, že keby na nejaký strom spadol, tak nespadne mi priamo na dom, lebo ho nemám 5 metrov od domu alebo bližšie. Alebo nejaký spôsob, možno korene mi nebudú rozrúšať nehnuteľnosť. Tak minimálne tieto odstupovky sú fajn. A pokiaľ by som mal možnosť zase tie protipožiarne pásy a podobne, ale tam väčšinou už keď som v takejto lokalite a horí, tak aj hasiči sami ma odtiaľ vyženú preč. Proste tam nenechajú toho obyvateľa, pretože pokiaľ ho tam nechajú, tak majú ďalšiu starosť navyše, že vedia, že musia ísť preňať, pretože sa riskuje život hasičov v tom prípade, že vlastne tá línia toho požiaru postupuje. Pretože niekedy proste není možné to zastaviť. Špecificky sú napríklad ihličnaté stromy, ktoré majú šišky, ktorá keď není ešte vyzretá, vystrelí a odletí 100 metrov ďaleko a tam vznikne ďalší požiar. Dokáže aj 100 metrov ďaleko odletieť, keď má možnosť trasy, že už voľnej cesty. A ja zrazu zistím, že vám horí za chrbtom. Ani neviete, jak sa to nám zobralo. No, už nemáte kade utiec. A už ste obkolesení aj konec. Takže našťastie toto sa u nás nestáva, ale aj to sú veci, s ktorými sa musí rátať. Väčšinou požiare našťastie bývajú v veľmi suchých obdobiach, kedy napríklad aj tieto šišky a podobné veci už sú dávno otvorené, že sa to nestáva. Ale už som zažil napríklad, že reálne to odletelo, ale stromy to zastavili, lebo tam predsa je taká nejaká hustota a podobne. Ale je to už potom také, že moc toho človek nemyslí, že iba si maximálne späť tú odstupovú vzdialenosť a viacej tam není možnosť. Lebo zase ostanem v tom dome, budem sa snažiť ho nejakým spôsobom chladiť, keď som obkolesený stromami alebo nejakým takým spôsobom, alebo radšej pôjdem preč a ochránim si tú svoju rodinu. Práve ja som videl také, ja neviem, či to bol návod alebo video, alebo myslím, že to nejak súvislo aj s tou Kaliforniou, že kvázi ako keby sprinklerový systém, nie len vo vnútri objektu, ale vonku, že obstrekoval ako keby okolie toho strechu a chodníky naokolo. Tak to si myslíte, že niečo, čo by reálne mohlo pomôcť? Myslím si, že áno. Áno, lebo ja som to vyhodnotil, že to je akože, že keď bude horeť ten les, že toto je blbosť na entu. Zase závisí od toho, že aký les okolo horí, v akej intenzite a či mám dosť vody.
Tým by som začal. Pretože keď nebudeme mať dosť vody, tak mi to je zbytočné to postaviť, lebo vlastne čím to budeme robiť. Jasne. Ale keď vlastne mám to dispozícii, určite to pomôže. Je to lepšie, pretože požiar sa šíri sálaním, vedením, prúdením a už to sálavé teplo vám dokáže zapáliť ďalšie objekty. Čiže ten oheň nemusí fyzicky prejsť k tej budove, ale zapáli ju tým sálaním. Teplo, zabáraním. Práve, že vlastne ochladzujem ten priestor. Určite to má svoj zmysel. Keď si pozrite, že to Američania bežne vidíte v tých filmoch, alebo aj teda aj v realite, stojí na streche a oblieva si strechu. Áno. Má to svoj zmysel. Má to zmysel. Pretože keď je vonku 35-40 stupňov, myslím normálne počasie, že ako bavíme sa o extrémoch, a teraz tu vám ide požiar, ktorý má, dajme tomu, 800 stupňov. Áno. Tak to drevo, ktoré je v tej stavbe, veľmi rýchlo vysychá. Áno. A už tou tepelnou prípravou stačí veľmi málo k tomu, by začalo horieť. Takže preto je to, určite je to dobré. Čiže vlastne to je na konci dňa chladenie evaporizáciou, áno? Že tá logika veci je to, preto chladím to okolie, lebo ten teplý požiar v zásade odparuje tú vodu a to odparovanie je v zásade na seba naväzuje to teplo, pretože v zásade na zmenu skupenstva voda potrebuje strašne veľa energie a v zásade chlad je nedostatok tepla, čiže vlastne tým odparovaním sa odvádza to teplo, ktoré by inak mohlo vlastne tým samotným sálaním zapaliť ten dom. Áno? Je to tak. Preto napríklad, keď horia dva domy vedľa seba, alebo dve autá napríklad, tak OK, toto horí, ale chladíme to vedľajšie takisto. Aha, jasne. Oni môžu byť od seba niekoľko metrov, ale vidíte to sami, že keď horia vedľa seba auto, tak lak sa poškodí. To je práve tým sálaním. Ale keď budem ochladzovať, tak OK, poškodí sa lak, ale nezapáli sa. Jasne. A toto je ten istý princíp, že pokiaľ si budem ten dom nejakým spôsobom ochladzovať, tak pomôžem. Ale zase je to viazané na to, budem tu, keď ten požiar príde. Áno, že ako to spustiť automatiku toho, že... A ďalšie, budem mať elektriku, aby to mohlo žiť. Budem mať to z vody, aby to mohlo stekať, keď odídem. Áno. To sú veci, na ktoré sa musí ľudia zamyslieť, ale myslím, že ten človek, ktorý už toto si vybuduje, už práve toto určite musí riešiť už v nejakom takom tom zárodku tej myšlienky, že chcem to spraviť, idem to robiť, idem to vytvoriť. Chcel to robiť poriadne. Presne, že musí to spraviť tak, aby to bolo autonómne, aj keď tam ten človek nebude. Jasne. Pretože zase, čo keď to nebude stačiť, ja tam budem. Áno. No a tam je hlavne ten moment, že musí to fungovať, aj keď tam nebude, pretože v jeden moment prídu tí požiarníci alebo tí hasiči. Čiže teda, hovorili sme požiarníci, dneska sú už hasiči. Prečo už sú nie požiarníci? Viete, že ono sa tak, kedysi to bolo požiarníci, ale hovorí sa, že požiarník požiar zakladá. Ja som na tým dneska ráno uvažoval v aute, že prečo sú vlastne hasiči a nie požiarníci a z toho slovo požiar je to vlastne ako keby že ten nehasí, ten spôsobuje ten požiar. Hej. Dobre, ale to sa teraz bavíme o tom momente, že musí to fungovať autonómne, preto v jeden moment prídu tí hasiči a povedia, že dobre, stačilo, koniec randy, idete s nami. Evakuácia, proste nariadená, povinná, áno? A teda ten človek odíde a samozrejme chce, aby mu ten systém fungoval ďalej, áno? Ale teraz sa spýtam inú vec. Tento moment tej evakuácie, to považujem za jeden psychologicky neskutočne náročný moment v tej práci, čo vy robíte. A teda nie len pre vás samozrejme, lebo to by som povedal, že u vás už a teda hlavne profesionálnych hasičov sa očakáva, že sú akože psychicky odolní a na to školení a trénovaní a vedia, čo majú robiť. Ale či? Tak si to ja predstavujem, áno. Ale teda, že je to skôr akože psychická záťaž na toho človeka, čo odchádza. Hej? Že čo má zobrať, chce to odísť. Naozaj je to až tak zlé, aby odišiel, ale ten hasič mu nemôže, že počkajme, lež to bude horšie, potom sa pre vás vrátime, lebo my sa musíme posunúť ďalej, dajme tomu. Áno, musíme riešiť iné veci. To znamená, teraz sa prejdeme od tej budovy vlastne k tej ako keby jednak know-how, nejakej vedomostnej pripravenosti a nejakej psychickej odolnosti tých ľudí, že ako sa teda pripraviť na to, že k tej krízovej situácii dojde tak, aby vlastne boli viac nápomocní ako na škodu, či už sebe, alebo tým záchranným zložkám počas tej krízovej situácie. To je zaujímavá otázka, pretože myslím, že práve príprave ľudí k tomuto, že by sa museli pripraviť na tú evakuáciu, to som asi ani nikdy nevidel, že by sa tomu niekto venoval vôbec. A samotný ten akt opustenia toho priestoru je pre ľudí neuveriteľne náročný. Ja sám pracujem ako štátny hasič a keď evakuujeme ľudí iba na ulicu, že vedia, že OK, vrátia sa, už toto býva veľký problém.
Že ich dostávame von. Samozrejme, keď zadýmený priestor a my proste im tie dve nabúchame na nich, oni otvoria, my tam vtrhneme, dáme masko, ťaháme ho von, že on nemá čas ani nejako sa proste spamätať z toho, že vonku. Hej, to je ešte taká tá lepšia verzia, ale pokiaľ idú napríklad povodne alebo väčšie požiare a podobne, že on sa musí evakuovať na viac dní, tak toto býva obrovský problém. A hlavne so staršími ľuďmi dostať ich z tej nehnuteľnosti, to je peklo. Kolovalo veľmi také zaujímavé video z povodní v Čechách, kde policajt prehováral, nejsom si či policajt alebo hasič, prehováral rodinu na to, aby odišli z nehnuteľnosti. Na tej loďke? Oni boli v dome a on v dome bol s nimi a hovorí, musíte si zbaliť veci, za pol hodinku prídem pre vás, nachystajte sa a oni proste nijak nechceli odísť. A on ich tam musel niekoľkokrát proste prosiť a prehovať. Je to pre tých ľudí je to obrovský problém, si to predstavu, že teraz mám tu dom, mám tu všetko a teraz všetko tu musím nechať. Ano. A vrátim sa a vôbec netuším, či to ešte bude existovať. S týmto ale myslím si, že majú primárne problém hlavne starší ľudia, ktorí proste citovo tak sú nejakí takí, že zarastení s tým domom, že žijem tu celý život a ja neviem, všetko možno tu bolo a prežijem aj toto. A skôr tie mladšie ročníky si to uvedomujú, že OK, tak ten dom tu je, ho mám poistený, keď proste mi spadne, tak ho poistke mi to zaplatí, idem ďalej. A ja ale stále ten život mám iba jeden. Ano. Mám tu deti, dajme to, mám tu čokoľvek, proste idem. Hej. S týmto skôr tie mladšie ročníky nemajú problém, sa tým reálne zamýšľajú ako tie staršie, ale tam potom býva ten problém, že keď ten človek neopustí tú zónu, musí potom ísť pre ňo, dajme tomu, prvé sa ide normálne na pešo, potom dajme tomu príde voda alebo požiar, alebo skôr teda dajme tomu tá voda musí prísť člnom, potom vrtuľník a tak ďalej, že je to vysilujúce pre tie zložky, že ano. To, čo mohlo byť inde, reálne nasadené, sa teraz plýtva kvôli niekomu, kto vlastne mal čas, mohol, ale neišiel. Zase ale tá pripravenosť tomu, je to, môžete povedať ľuďom, že nachystáte si evakuačnú batožnú toľko kýl, toto tam majte spravené. Ja vám garantujem, že keď to poviete 100 000 ľuďom, tak keď si to speje 1000, je to super. Hej, keď to 1% si to naozaj pripraví doma tú evakuačnú batožnú, napríklad ju mám, lebo však pohybujem sa v tom prostredí, a tak je to zázrak. A to není ale si iba to evakuačné batoženie, ale napríklad pri tom požiari, že tí ľudia sa musia dohodnúť, kde sa stretnú v prípade evakuácie. Áno. Češi majú k tomuto veľmi pekne spracované video, že oni to nazvali, že Preußerplatz. Preußerplatz. Akože sa ten pojem strašne páčil. A to je super. Že oni akože dohodnúť sa v rámci rodiny, že v prípade toho, že nás budú evakuovať, tak sa stretneme pri tamtej lampe. Napríklad, aj niekde cez ulicu, alebo o 2 ulice ďalej a podobne. Pretože keď vás bude evakuovať, tak ten hasič zoberie jednoho človeka, vyvedie ho tými dverami, a ten ho vyvedie tými dverami, a to nechá tam, a ten ho nechá hen tam. Nenájdete sa. Tam bude taký zmetok, že sa proste nenájdete. A v momente, ak vás vyvezú von, tak vás budú vytláčať hasiči a policajti preč odtiaľ. Aby sa tam nezavadzali tým ľuďom, a nemôžete sa im motať pod nohami. Ano. A potom zistíte, že nemám blízkeho, telefón som nechal hore, vzniká panika. Takže kde mám toho, tamtoho a tak ďalej. Hej, lebo jeden hasič zoberie jednoho človeka, lebo má iba jednu vyvacaciu masku na sebe, a keď idú dvaja, tak dáme tomu dvoch nájazd, deti, alebo prioritne koho treba. A toto je tiež také dôležité sa na tým zamyslieť, že čo aj to sekundárne. Lebo nie len, že sa nachystám, ale to myslím, čo bude aj potom. Čo bude potom? To je veľmi dôležité. Inak ma napadlo ešte k tým povodňam taká dôležitá vec, alebo celkovo k týmto všetkým mimoriadnym situáciám. Vždy treba pozerať na to, nie len, že v akej bývam lokalite, či to je les a tak ďalej, ale aj tá infraštruktúra v samotnej obci. My sme boli počas povodní v jednej obci, kde sme vrcovali na jednom mieste a za chvíľku mi volajú hasiči, že ústup odtiaľ, pretože je tam most, to je len položený. On nebol nejak pevne daný, to bolo proste cez maličký potok len položená lávka a museli sme ustúpiť. Teraz tí domáci pozerajú nás, že kam idete? Hovorím, že máte len položený most, ho zoberie voda. Že vlastne ľudia netušili, že ten most je naozaj tak slabý, že v prípade zdvihnutia v toku ho zoberie tá voda. Nezoberlo ho nakoniec, ale my keď sme cez neho prechádzali, mali sme po spodok dve vodu. Že sme tak už vymýšľali, že dojde nejaký silný strom, ho proste utrhne ho. A to je tiež taká vec, ktorú ľudia by si mali zamyslieť, že poznať svoje okolie, kde bývam, čo ten dom znesie, a podobne, že premýšľať tak akože tak v širšom tom nejakom kontexte, ne iba to, že OK, to je planinka a to mi stačí. OK, tu sú stromy a viem, že tam má cestu, prečo to mi stačí, ale čo je ešte potom ďalej? Tu by som povedal, že poznať infraštruktúru, tiež asi by sa malo stať nejakou súčasťou takého základného, nechcem povedať, že vzdelania, ale povedomia, to nazvime. Jak bolo, čo to bolo? To už bude aj rok, čo boli tie povodne na Záhorí. A... Je to presne, jo? No, áno. A nám sa stalo vlastne
v dedine, že vlastne nastala situácia, že voda sa valí po ulici a sú dve kanalizácie, splašková a dažďová. Áno. Samozrejme tá dažďová bola plná, áno, ale splašková kanalizácia má poklopy, ktoré nie sú do nich voda nenatečie za normálne okolnosti, áno. Nemá tam čo hľadať, je to určené na splašky, hej. A jak sa valila, poviem, 5 cm vody sa valilo po ulici, tak aj keďže je to dedina, ktorá je v kopci, tak niekde na tej hornej časti dostal nejaký dobráčisko dobrý nápad, ale teraz to nemyslím, že v dehonestujúcom, akože naozaj on to myslel v dobrom, áno. Spravil to, že otvoril ten poklop a ešte tými vrecami nasmeroval do tej splaškovej kanalizácie a všetkým dole povystrielalo ako na dvoroch, v záchodoch, všetko, lebo keď si zoberiem, že výškové prevýšenie bolo 20 metrov, áno, a to sa celé naplnilo. Tam dole boli 2 bary, lebo akože vodný stĺpec, lebo to bol celé, takže vlastne dole 2 bary vlastne všetkým ľuďom vystrelili. A on to myslel v dobrom, ale bola to neznalosť tej logiky, lebo tá voda akoby tiekla po povrchu, tak by pravdepodobne narobila ďaleko menej škody, ako keď ho vlastne nasmerovali do tej splaškovej kanalizácie. A nebolo to okolo Stupavy, že nie, tá dedinka? Bolo. Že? Bolo. A my sme riešili jednoho pána, ktorý mal plnú pivnicu s plaškou, presne týmto spôsobom. To bolo, ja na to pozerám, že jak? No, to presne takto. Ja som videl ešte tí, čo to nasmerovali, sa vlastne na Facebooku alebo niekde ešte, že jak sme to dobre vyriešili a tam nasmerovali do tej spláže. A keď som to videl, že to tam, tak už toto nedopadne dobre. To je zase tá neznalosť toho že na čo to vlastne slúži, hej, čomu to vlastne je. Áno. Lebo my sme toto tiež riešili v Nadstupave jednej obci a proste na to pozerám, že chudák pán, ako to tam mal proste v tej pivnici, to bola katastrofa, lebo tomu tam vystelilo a to bol nezastaviteľný tok proste. Áno. To bolo hrozné, no len to zase je to vzdelávanie tých ľudí. Áno. Aby vedeli, že toto áno, toto nie. Prečo to takto máš robiť, prečo takto nemáš robiť. Lebo ľudia sa tešia, nech to najkrajšie, keď naozaj niekto spraví obrovskú hlúposť a až sa s tým pochváli. Ja som takto videl, priamo v tej obci bol tiež jeden z tých mostov, ktoré boli len položené a otec si dobral malého syna na ramena, že to prejdú. Po kolena vody tam boli a mu hovorím, vy ste sa zblázni, že sa zabijete. Hovorím, to vás tam podlomí, podkopne vám to nohy a nájdeme vás za dedinou obidvoch dotrhaných a utopených. Áno. A niekto si natáčal, že aký odvážny. Jak toto môže niekto spraviť? A že druhý ešte natočí, ešte v tom podporu a dajú to na Facebook. To je normálne, to sa človeku rozum zastavuje nad tým, niekedy to mentalitou, že čo tí ľudia nie sú ochotní, alebo teda čo sú ochotní spraviť, len preto, aby bol natočený na nejaké video a mohol to niekam dať. Aby bol zaujímavý. To je neuveriteľné. Toto by bolo, že na samostatný podcast toto. Určite. Toto, ale to je jedna vec, že pochváliť, ale že my žijeme v nejakej spoločnosti, kde máme takú nejakú predstavu, že ja to volám, že systém nás ochráni. Áno, máme systém, máme nejaké zdravotníctvo, máme poistenia, hej, je nejaká fungujúca štruktúra, organizácia, teda nejakých zložiek, či už civilnej ochrany alebo bezpečnostných štátu, áno. A že máme v podstate taký pocit, že ako v tej západnej civilizácii to volajme, že vlastne, že my už sa nemusíme ako keby o nič starať, že však to je asi niekoho iného zodpovednosť bola, aby ten most tam nebol len tak položený, ale aby bol prišrobovaný, alebo je niekoho iného zodpovednosť, keď ja sa tu teda, akože keď ma tá voda zoberie, však je tu niekto na to, aby ma zachránil, áno? Asi niečo sa takéto musí v tej hlave diať. Mňa napríklad veľmi, to už bude 20, možno 30 rokov, keď bola taká obrovská povodeň v Bratislave. Hej, pamätám. A tam bola jeden taký moment, ktorý ma úplne, že mozog sa zastavoval pri ňom. Tam vznikol aj taký termín to začalo, že povodňová turistika. Že tá logika veci, bolo to v Devíne, tam mali hasiči a všetky zložky, a neviem, či aj armáda tam nebola, vlastne riešili to, že ako pomôcť tým ľuďom, ktorí tam sú a ako ich odtiaľ dostať. A do toho z opačného konca sa im privalilo ďalších XY aut ľudí, ktorí sa tam došli s tým akože nafotiť, popozerať, čo sa tam deje. Ako keby nemali dosť roboty s tými, čo už tam sú, tak ešte prišli ďalší. A to teda ale znamená jednu vec, že neviem, či to len akože náš problém na Slovensku, alebo že či to je ako taký nejaký celosvetový problém, že niekde tá príprava tých ľudí na tie krízové situácie ako keby zásadným spôsobom, ale teraz myslím tá
príprava, ako to vzdelanie, áno. Tak, jak vy ste povedali, že začítate už v materskej škôlke, áno. Že niekde to nejakým spôsobom zlyháva, taký ten základný, až by som povedal, že absencia základného sedliackého rozumu. Áno, keď niekde sa valí voda, tak sa tam nejdem pozerať. Hej? To by som skôr nazval, že púd seba záchovy. Nejaký základný. Púd seba záchovy. Lebo to naozaj niekedy až hraničí s tým, že proste okamžik a už tu nejsom. Áno. Ale mám to super, mám to na telefóne. Toto je podľa mňa ale... Áno, to sú jak tie posledné selfiečka, hej, že... Áno, že... presne. Toto je podľa mňa ale nejak v rámci tejto, povedzme to, že modernej doby, kedy si ľudia myslia, že tým, že on zverejní nejaké takéto video bude zaujímavý alebo niečo podobné proste a pritom veľakrát tí ľudia nepremýšľajú tým, čo riskujú. Hej. Stále ten život mám iba jeden a pretože sa natočím, že som niekde bol. Ale toto sme zažili aj v Čechách pri Tornáne, že reálne prišli ľudia, ktorí sa tam odfotili, natočili si to a odišli. Proste, toto je normálne, to človek nechápe, akože on si tam dá, že bol som pomáhať alebo niečo podobné a pritom vlastne odišiel. My keď sme prišli na Tornádo, jak sa to stalo, tak sme došli do jednej obce a tam bolo viac ľudí na ulici, ktorí strašne chceli pomáhať a bali si medzi sebou ten odpad z ruky z toho, čo sa vlastne dával, lebo akože mali fotku, že som akože niečo pomohol. Proste. Jedna vec je to, že ľudia chcú pomôcť tej situácii a druhá vec je to, že oni potrebujú byť ocenení za to nejakým spôsobom, že ich pohľad, že wow, ty si super, bol si tam. No. A toto sa mi zdá úplne chore. Ale že absolútne chore proste. Teda keď si niekto natáča autonádu, na čo mu to je? Čo natáčam? Nevadí, keď spomalí. Že je zápcha na diaľnici, hej, v Bratislave, pretože v tom odstavnom pruhu, tam ako na prístavnom moste, niekde stoja dve auta, ktoré sa ťukli, hneď tam odparkovali, vôbec nezavadzali, ničomu nezavadzali. Áno, široký priestor tam mali, vybavovali si svoje vesty, mali, hej, dávali trojuholník, nikomu nezavadzali. Áno, a napriek tomu. Sú to veci, ktoré podľa mňa asi bežný človek nepochopí. Trošku rozumne zmýšľajúci človek toto proste nepochopí. My keď sme boli na Devine tiež počas iných povodní, kde fakt, že bol centimetr a pol od pretečenia hrádze, to bolo niekedy v tom 2013, tuším, bolo 12, boli tie väčšie povodne, tak tiež tam prišli nejakí ľudia a si to fotili a hovorím, a vy tu ste na čo? A vy si neuvedomujete, že centimetr chýba od prelomenia tej hrádze, od teda pretečenia a potom kam pôjdete? Čo spravíte? My ako asi, že sme sami už premýšľali nad tým, že kam pobežíme, keby náhodou došlo k tej situácii, že to proste prejde cestu. Sme myšľali, že na nejaké vyššiené miesto, už sme si hľadali tie možnosti, že kam stihnem, kam nestihnem. A tí ľudia absolútne nad tým netušili, ale bol som tam, odfotil si to a boli spokojní. Proste za toto podľa mňa mali dávať normálne ľuďom pokuty, pretože na človeka sa nedá nijak inak vplývať negatívne než cez peniaze, cez pokutu. Tak, jak to bolo v Nemecku som sa váčil, kto spravil, že nafingujú nehodu. Áno, som to videl. A o 50 metrov ďalej vás odstavia a skásnú vás, pekne dajú pokutku a verte tomu, že keď to spravíte dvakrát, tretíkrát už to nespravíte. Hej, keď vám každýkrát dajú len 200 pokutu, si to človek rozmyslí. Reálne, že či do tohoto ešte pôjde niekedy alebo nepôjde. A toto je to isté, že naozaj, že pokiaľ by tí ľudia boli nejakým spôsobom sankcionovaní za takéto správanie, tak vždy sa nikto nájde, samozrejme, ale bude ich výrazne menej. Tak, ak viete, že napríklad, ja neviem, s detektorom kovu sa nechodí, lebo je to protizákonné, ale občas niekoho stretnete. Tak toto je to isté, že je proste rozšírená informácia o tom, nemá sa to robiť, je to tvrdo sankcionované, tak každý normálny človek to robiť proste nebude. Toto podľa mňa mohla byť zaujímavá cesta, jak proste nejakým spôsobom toto aspoň troška vytlačiť, lebo naozaj je to obrovský problém, toto fotenie a natáčanie a podobne a teraz sa niečo stane nejakomu z tých zasahujúcich, že robí nejakú situáciu a ja neviem, niečo ho tam podkopne, zlomí sa mu tam noha a teraz to je natočené a vidí to, celá jeho rodina to uvidí. Hej. Že chudáka tam nejakého zasahujúceho príslušníka podlomilo, niečo sa mu tam stalo a je toho plný Facebook. No tak a teraz čo tá rodina, ak sa má cítiť? Zo všetkých strán to je vidieť. Jak bolo video z Čiech a tiež pri jednom požiari, kedy dvaja hasiči sa prepadli o jedno poschodie. A bolo to išiel vlastne chlapík s kamerou, mal na príľbe a teraz sa prelomil strop a oni spadli na schody, vyzeralo to akože dosť zle. A kolovalo to všade. A teraz ale vám volá žena, volajú vám rodiny a vy nemôžete ten telefón zísť, lebo vy ste proste teraz ošetrení jasne niekde a teraz. Áno. Toto sú tiež veci, ktoré by sa nemali robiť. A to už sa nebavíme o tom, že keď sú nejaké policajné zásahy, ktoré sa natáčajú, keď tam je nejaký aktivista alebo niečo, ktorý vlastne len vďaka tomuto vie, čo sa deje okolo. Áno. Že si pustí nejaké správy alebo niečo, vidí to. Dobre, ja by som sa takto na záver rozhovoru spýtal, že od toho sankcionovania tých, čo zavadzajú, by som povedal, alebo sami seba ohrozujú, alebo aj okolie svoje, tak aká by bola taká nejaká rada teraz jednak pre
stavebníkov domov alebo užívateľov, samozrejme. Povedzme starostov, územných plánovačov a architektov, takú nejakú radu na záver, že prečo by to mali robiť a na čo by mali teda myslieť, aby naozaj do tvorby toho životného prostredia, toho urbanizovaného životného prostredia naozaj mysleli aj na jednak prvky civilnej ochrany, čo sa týka stavebno-technických záležitostí, ale samozrejme aj na prípravu toho obyvateľstva. Hej, trebárs napríklad, keby to mali byť teda nejakí starostovia, ktorí by vlastne mali spustiť nejakú osvetu, aby sa vedelo, čo sa má teda robiť, keď k tomu dojde, že aký odkaz by ste im poslal touto cestou. Určite jeden taký úplne že všeobecne známy, že prevencia je jednak lacnejšia a jednak efektívnejšia ako riešenie následných problémov. Lebo keď sa na niečo pripravím, tak už ma to neprekvapí. Takže toto je asi podľa mňa takéto najvšeobecnejšie, či by sa mal každý riadiť, pretože pripravenému šťastie praje. Ďakujem veľmi pekne. Za málo.